Futbalistky GFC Regionálnej akadémie sa tešia z dvoch výťastiev. V stredu 29. marca ich dosiahli proti vrstovníčkam Hamšíkovej akadémie. Umelá tráva v areáli futbalového Spartaka najskôr patrila starším dorastenkám a tie nedopustili prekvapenie. V desiatej minúte ich presným zakončením poslala do vedenia Lenka Červená. Vyrovnávajúca odpoveď hostiek bola rýchla, našťastie jedina v zápase. Zverenkyne trénera Gajdo Gajdoša na trávniku dominovali, no v zakončení sa trápili. Streleckú nemohúcnosť sa okamžite po zmene strán podarilo preklenúť až Nine Matovej a 10 minút pred koncom zápasu i Lenke Lipárovej. Dvojgólové víťazstvo 3-1 posunulo futbalistky GFC Regionálnej akadémie na druhé miesto tabuľky. To lodi voda Gajdoša po stretnutí potešilo, mrzí ho však slabá efektivita v koncovke. Vystvoríme si v zápase veľa šancí, moc nás úsilia to stojí, veľa energie na každý jeden gól, ktorý dáme a Budeme pracovať ďalej na zakončení a hlavne na pohode dievčat, aby v tom zakončení boli ľahké, aby sa nám vrátila tá ľahkosť tých zápasov predošlých. Starším dorastenkám sa v stredu výborným spôsobom podarilo odčiniť prehru proti Žiline. V nasledujúcich stretnutiach chcú hrať tak, aby si udržali postupovú pozíciu a zahrali si v skupine o majstra Slovenska. Boj o tú špícu je vyrovnaný, viac menej ten trenčín tam dominuje. Čakajú nás ešte dva veľmi ťažké zápasy s Martinom a posledné kolo hostíme doma do Klubánska Bystrica, kde bude rozhodovať o asi momentálnej pohode a momentálnej forme na nás, či sa do tej skupiny dostaneme alebo nie. Proti dievčatám Hamšíkovej akadémie dosiahli pekný výsledok aj žiačky. Tie do zápasu vkročili ofenzívne a zároveň s pozorným bránením. Výborný zápas odohrala predovšetkým Aleksandra Škandíková, ktorej sa v 13., 17. i v 19. minúte podarilo rozvoniť sieť. Hetrik dievčatám trénera Pavlíka paradoxne uškodil. Pozabudli na protiútoky hostiek, urobili chyby v obrane, za čo pikali dvomi inkasovanými gólmi. Polčas skončil 3-2. Skóre sa opäť menilo v 52. minúte, kedy Sporinová po peknej spolupráci zaznamenala pekný gól. Hostky naň odpovedali v 55. minúte, no o pár chvíľ neskôr bol za faul na našu hráčku odpískaný pokutový kop, ktorý nechytateľnou strelou premenila kapitánka Bianka Stankovičová. Skóre stretnutia sa naposledy menilo po hodine hry, keď svoj štvrtý presný zásah zápasu zaznamenala Škandíková. Žiačky po porazili dievčatá Hamšikovej akadémie 6-3.